Myslené, že máme ísť na 7. Hej. To je v pohode. Ja som písala akože im, že kedy, ale ako nikto mi neodpísal, takže... To je jedno, aj tak za pol hodinu sme odchádzali. Vy kde ste? Tu, hore? Petr, že čo sa neučíš? Tam sa za chvíľka, tam, že kedy? Za hodinu? To poviem, že... ne. Hodinu? Vole, nemám brokovnicu. Nevadí, ser na to. Áno. Áno. A teraz ďalší. Čo ich tu mám šetriť, alebo čo, keď ich je tu 510? Z hora pôjde určite debilek. Kokot. Do piče. No tak si strelaj to, dáš aj ty, keď to kým sa dojde. Ja toľko nestrieľam. Preto tam hádžem kanistre, keď ich máme, ne? By som nemusela toľko strieľať. Ja sa teším, keď hen tam niekto rozstrelí tie kanistre, to je show. Však hádžem preto, lebo aby sa tu to je potom škoda, keď to vybuchne tu. Zlato, trávneš si čas. Jak som ma blbo hodila. Kanister. A čo? Aj preventívne horel. Som sa nepanikár. Pozri, že idú. Kde? To bol molotov. Ne, to rychle si sa neskročila. Chúdak. Ja, čo máte? Však počkaj. No poďme, Era, dávaš. Idem. Hoď nám tam ono. Neberám brokovnicu hlavne. Hen, tu je kanister, neviem na čo. My tu nemáme žiadne zásoby inak. Vybuchli na káne. I see you. Ale s brokovnicou, no neviem. Ale zlato. Ja viem. Aj mňa drží, to je pohode. Doriči. No. Doriči tank. Zlato, sorry. Do Krista. Už sa to sem kočí. To piči, prchej, Plešková, prchej! Bež! Umrem, už som na zemi. Pôjde, Francis ešte žije. Nás na bronz. Tak no. Doriči! Sorry.